bola prestávka, dal si ďalší koniak a potom zase perfektne odobral prvé dejstvo. Že aby ste si nemysleli, že... Už to nemá, vieš? Predpokladám, že to bude jedna vec a potom... Či by toto nebol dobrý plán B, v takom prečím sa zašiť. Na čo si sa pýtal, no tam si všimni, že oni sú na takej terase. Trojku, to je táto. Áno, vidím táto. Milan, 3, 2, 1, štart. Najprv zvučka. Skúška? Jaskyniari hovoria, že čas strávený v podzemí sa im neráta do času, ktorý máme vymedzený prežiť na Zemi. Neviem, či je to pravda, niečo podobné hovoria napríklad rybári o čase strávenom pri vode. Priznám sa, že aj ja ako dieťa som veľmi rád chodieval práve do takých tajomných jaskyň, ale teraz odstupom času sa mi to zdá aj dosť nebezpečné, nie? Za rozhovor ďakujem speleológovi a environmentalistovi Pavlovi Herichovi. Pripravíme záver. Ďakujem pekne za pozvanie a pozývam všetkých do nádherných slovenských sprístupnených jaskýň. Pripravíme sa, bude záver. 4-4. A vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a pekný deň. Záver, štart. Pekne. Čo ešte na pivo ide? Pozývam. Ďakujem. Dobre.